Viete, že pri predaji nehnuteľnosti sú veľmi dôležité emócie? A viete prečo? Každý kupujúci má svoje vysnívané bývanie. A do tej vašej nehnuteľnosti sa musí hneď na prvej obliadke zamilovať. Dovoľte, aby som sa vám predstavila. Som Hanka a som realitná maklérka v Banskobystrickom kraji, manažérka pobočky celoslovenskej realitnej kancelárii Halo Reality a realitný expert na predaj nehnuteľností. Už 15 rokov sa venujem predaju bytov, domov a preto si myslím, že budem práve tá osoba, ktorá vám bude vedieť poradiť a pomôcť pri predaji vašej nehnuteľnosti. Alebo skôr vás upozorniť, ako nehnuteľnosť nepredávať, aby ste neprišli o peniaze z predaja a aby ste zarobili čo najviac. Najhoršie, čo môže predávajúci spraviť, keď sa rozhodne, že ide predávať dom, urobí zo pár fotiek, dá ich na bazoš a v ten moment mu len drnčia telefóny. Volá mu 20 realitných kancelárií a on nadobudne dojem, že o jeho nehnuteľnosť je neskutočne veľký záujem. Ale opak je pravdou. Po mesiaci už mu nikto nezavolá, jeho dom sa stáva okúkaný, nezaujímavý. Preto pokiaľ budete mať záujem, dole je taká registrácia, kde sa vy viete zaregistrovať a ja vám bezplatne odporučím, aké kroky máte spraviť, aby ste predali svoju nehnuteľnosť čo najvýhodnejšie. V prípade, že by som ja mala obsadené termíny, tak sa vám určite niektorý z mojich kolegov ozve do tých 24 hodín a bude vám takisto odpovedať na vaše otázky. A ešte taký darček odo mňa, v prípade, že by ste nevedeli stanoviť vašu predajnú cenu nehnuteľností, dostanete toto reálne ohodnotenie vašeho domu, prípadne bytu odo mňa zdarma. Takže ešte raz, dole je taká registrácia, kde sa prihlásite a ja sa vám do 24 hodín ozvem a budem vám odpovedať bezplatne na vaše otázky. Majte sa pekne a pekný deň.